Júnové tajomstvá depozitárov tematicky nadväzujú na prebiehajúcu výstavu Podmorský svet. V Západoslovenskom múzeu zoologickej zbierky sa totiž ukrýva zaujímavá kolekcia morských živočíchov. Ide o cestovateľské suveníry z dávnejších exotických ciest, ktoré múzeum získalo darom v 90. rokoch 20. storočia. Každý druh skrýva svoje tajomstvá a rozprávať by sa dalo snáď o každom z nich. Za pozornosť určite stojí táto živá fosília lodenka obyčajná. Ide o primitívneho hlavonožca, ktorý si zachoval vonkajšiu schránku, ktorá tak pripomína vyhnuté amonity. Napúšťaním plynov lodenka stúpa k hladine, ich vypúšťaním klesá až do hĺbky 800 metrov. Veľkou vzácnosťou zbierky je nenápadný lastúrnik zátulník dlabany. Jeho lastúru by ste hľadali veľmi ťažko, pretože je ukrytá v dierach skál a korálov, ktoré si vyhlbil sám pôsobením kyslých výlučkov. Zároveň ide aj o akési memento ľudského zásahu do prírody. Pre jeho lahodnú chuť bol v minulosti nadmerne lovený, čo viedlo k prudkému úbytku jeho populácií a spolu s ním mizol aj jeho prirodzený biotop. Na záver spomeniem ešte tohto bylinožravého ulitníka, ihlanku obyčajnú. Tento neveľký ulitník v svojom tele ukladá ťažké kovy z potravy. Neskôr vedci zistili, že ihlanka kovy recykluje do nerozpustného granulátu, ktorý vylučuje vo forme exkrementov. Takto sa vďaka ihlanke časť ťažkých kovov odstraňuje z potravového reťazca.